Silvia, vítam vás dnes medzi nami. Stalo sa toho veľa pomedzi, ale aj naozaj sa niečo stalo. Poďme si povedať, že teda, aká bola tá cesta. Cesta bola dlhá, ale nie, ono v podstate, čo sa týka našho posledného stretnutia, takto online, tak vlastne prešiel zhruba rok. Ja som si povedala, že po tej poslednej knihe určite sa niečo stane, ešte v podstate stále mám čo povedať svojim čitateľom. Takže som sa rozhodla, že tentokrát to urobím trošku inak a teda začala som pracovať na ďalšej knihe, ktorá má názov Stalo sa toho veľa, čiže aby diváci a teda poslucháči rozumeli. Táto kniha nie je o mne, ale vlastne snažila som sa dať dokopy príbehy viacerých ľudí, ktorých teda buď osobne alebo online poznám. A teda viem o nich, že majú nejaké tie psychické problémy, čiže vlastne táto kniha trvala trošku dlhšie, kým som ju napísala, lebo predsa len je to práca s ľuďmi, nie je to v podstate len môj text, čiže aj vlastne tá komunikácia, organizácia, teda buď či sa stretneme osobne, alebo online, alebo mi proste odpovedia na otázky prostredníctvom mailu, tak to trvalo vlastne dosť dlhú dobu, v podstate, aby sme sa tak nejako zosynchronizovali, ale ako výsledný, alebo teda výsledok, ja som veľmi spokojná s týmto výsledkom, lebo ako myslím si, že ten obsah pre nejakých ľudí, ktorí treba majú takéto problémy, môže byť hodnotný, takže bolo to náročné, ale momentálne sme na konci, kniha je už doma z tlačiarne, takže som veľmi rada. Ako ste presvedčili ľudí, aby sa zapojili, keďže téma psychického zdravia je dosť stále tabu, akokoľvek o nej veľa hovoríme, ale výjsť na verejnosť, tak by ste to urobili. Ale čo ďalší ľudia, ako ste ich ubezpečili, že je to dobré a treba s tým ísť von? Viete čo, no áno, toto bol trošku taký kameň úrazu, lebo predsa len polovicu tých ľudí nepoznám osobne, hej, čiže oni vlastne ma poznajú len na základe tej mojej predošlej knihy, ktorú čítali a treba zo sociálnych sietí, ale neviem, ja som si povedala, že urobím nejaký príspevok, alebo prípadne prostredníctvom správy som niekoho oslovila, kto si treba skúpil tú moju knihu a písal mi, že je veľmi spokojný s tým, že proste on má takéto problémy a takéto. A ja som tam vlastne do toho príspevku napísala, že ak máte proste záujem sa zapojiť do takéhoto projektu, tak samozrejme nepíšte mi do komentárov, ale teda súkromnú správu. A najskôr to bolo také opatrné aj z ich strany, že dobrý deň, že aká to má byť kniha, o čom to má byť, ako to prebieha a tak ďalej. Čiže vlastne ja som zostavila súbor niekoľkých otázok a vlastne kniha je písaná prostredníctvom, teda formou rozhovorov, hej, čiže nechcela som tam z toho tvoriť príbehy a niečo tam pridávať, proste chcela som, aby to bola proste realita. A forma rozhovoru ja si myslím, že je vhodná akože na túto tému, pokiaľ ide o viacerých ľudí, takže zhruba po nejakom možno mesiaci mi napísali asi teda ľudia, že dobre, tak keď tam nezverejníte samozrejme moje meno, lebo predsa len akože z etického hľadiska by to určite nebolo vhodné, teda ani žiaduce, a tak vlastne sa zaviazali k tomu, že áno, že budú radi, keď prispejú nejakým svojim príbehom alebo nejakým svojim dielom do tej knihy, lebo tiež vlastne ich nadchla tá myšlienka, že je, že super, že niekto napíše knihu o tom, že nielen o sebe, ale teda, že aj o ostatných ľuďoch, hej, že nie som samozrejme sama, to všetci vedia, kto má takéto problémy, ale chcela som vlastne poukázať na to, že aj mňa zaujímajú aj tí ostatní ľudia, hej, že nie je to celé iba o tom, že ja, ale teda, že chcem im dať priestor, možno sa vyrozprávať, vypísať, alebo teda hovorím, že prispieť takejto možno dobrej veci. Takže pomaličky sa to rozbehlo, občas tam boli nejaké také tie problémy z hľadiska času, že treba niekto nemal čas, alebo mi to poslal neskôr, alebo niektorí teda neposlali vôbec, čiže tých príbehov v knihe nie je veľa, je ich tam 11, ale myslím si, že to postačuje. Ale tak 11 príbehov je celkom naozaj krásny počet a mňa zaujíma, že či si to nejak títo ľudia aj pozreli a či je nejaká odozva, či už je, alebo že je kniha nová teraz na svete, tak ešte nestihli si to pozrieť. Zatiaľ ešte nestihli, lebo kniha prišla predvčerom z tlačiarne, čiže vlastne ja som ani nevedela, že príde tak skoro, lebo
vlastne termín dodania nebol úplne jasný a teda zrazu mi zavolal kuriér, že už som tu a tak ja som úplne bola z toho v šoku, že super, samozrejme v príjemnom. Takže kniha je ešte úplne, vlastne všetky tie kusy ležia zatiaľ u mňa doma a teda postupne pripravujem knihy a teda posielam tým, čo sa zapojilo, lebo samozrejme to som im slúbila, že ako teda na revanž im pošlem tú knihu bez toho, aby si museli kupovať. Tých 11 príbehov, o čom všetko sú teda, aké sú tam všetko problémy alebo situácie spomenuté, aby sme niečo vedeli tak povedať, že aha, aj toto tam je. Tí ľudia fakt majú rôznorodé problémy, že nebolo to všetko iba o tom, že niekto má úzkosti alebo depresie. Samozrejme, áno, boli tam úzkosti, boli tam depresie, zapojil sa človek, ktorý má schizofréniu, mám tam človeka, ktorý má bipolárnu afektívnu poruchu alebo teda maniodepresiu a v podstate takisto OCD, čo vlastne mám aj ja, čiže je to tam taká všeho chuť, že nie je to vyslovene iba jedna tá choroba a tým pádom je to pre mňa aj zaujímavejšie z toho hľadiska, že tí ľudia budú mať aj možno väčší prehľad o tom, že čo ktorá choroba znamená, alebo je veľa ľudí, ktorí poznajú len názov a teda nevedia, čo za tým je, takže zhruba takto vyzerá nejaké to spektrum tých ľudí. Presne som sa ich chcela opýtať, že či nám tieto príbehy možno napovedia niečo aj o tom, že tým sa všetko človek s takýmto problémom alebo poruchou reálne stretáva v živote a vôbec nachádza to nejaké pochopenie teda zo strany iných. Áno, áno, to máte pravdu, ako podľa mňa toto určite môže pomôcť niektorým v chápaní teda toho, ktoré ochorenie znamená, teda aj v tom, že čo ja vlastne stále na tých mojich sociálnych sieťach prezentujem a propagujem, že tých ľudí je extrémne veľa, hej, čo proste majú tieto problémy a áno, za ten čas, treba, čo som, ja neviem, napísala tú knihu, predposlednú, tu určite sa niečo stane, tak mám taký dojem, že sa o tom hovorí stále viac a viac o tejto téme, ale stále to nie je dosť. Hej? Čiže ja zase nechcem, aby zovšadiaľ na nás proste vyskakovali témy o psychickom zdraví, ale teda treba sa k tomu postaviť reálne a povedať si, že ten počet ľudí proste rastie, hej, s týmito problémami a ja som vďaka tejto knihe, čo som písala poslednú, vlastne zistila o niekoľkých ľuďoch, o ktorých som vôbec netušila, že proste takéto niečo sa u nich deje, že vlastne čím prechádzajú. A ešte som chcela vlastne poznamenať, že názov tej knihy, stalo sa toho veľa, chcela som, aby trošku aj korešpondoval s tou predošlou knihou, ale vlastne chcela som im vyjadriť to, že aj v tých príbehoch, keď si čitatelia prečítajú tú knihu, tak vlastne vždy za tými problémami niečo je. Hej, niečo z minulosti, nejaké negatívne udalosti, nejaké traumy, proste nejaké problémy, čiže ono vlastne je to aj na zadnej strane tej knihy napísané, že proste je veľa vecí, ktoré nás ovplyvnili alebo ktoré vlastne zapríčinili vznik týchto problémov, čiže stalo sa toho naozaj veľa. Hej, čiže tak som to vlastne myslela. Takže áno, stalo sa toho naozaj veľa a kde sa na to môžeme pozrieť alebo kde si môžeme vlastne knihu zaobstarať? No, kniha je aktuálne dostupná vlastne u mňa cez moju facebookovú stránku alebo teda aj na portáli Saše. Tam vlastne tú knihu už mám k dispozícii a aktuálne teda plánujem ju dať do distribúcie. Mám zmluvu s jednou distribučnou spoločnosťou, čiže zatiaľ ešte nebol čas to nejako riešiť, ale predpokladám, že v dohľadnej dobe by mala byť v podstate vo všetkých kamenných predajniach aj teda v online obchodoch, takže či už Pantarej, Martinus alebo proste iné knihkupectva, tak vlastne mala by byť dostupná normálne ako ostatné. Napríklad ako tá posledná je, že tá fakt akože momentálne dá sa kúpiť takmer všade. No, ja by som určite v podstate nabádala ľudí, lebo však v podstate chce sa prezentovať s tou knihou, aby teda si knihu nejakým spôsobom zaobstarali a teda minimálne si prečítali príbehy tých ľudí, aby vedeli, že je to reálne, o čom sa píše a že skutočne sa dejú rozličné veci a aby vznikla taká možno väčšia tolerancia voči týmto problémom psychickým v spoločnosti. Takže ako myslím si, že môže to byť prínosom aj pre tých ľudí, ktorí majú tie problémy, už len tým, že sa im uľaví, že aha, no tak
ako som spomínala, že aj tento má problém a vlastne necítia sa v tom úplne, že ako sám vojak v poli, aj ako sa hovorí. Čo sa týka tej pozitívnej stránky, tak ja som možno, že trošku tak aj dozrela v tom zmysle, že ja som predtým nikdy nerobila rozhovory. Hej, proste ja som vždycky si išla sama za seba a ani som nevedela, že ako tu mám pristupovať, ako vlastne mám formulovať tie otázky, alebo čo sa týka týchto vecí, ale ja som si povedala, že skúsim to teda, urobila som teda, ako som už spomínala, súbor otázok a tie otázky sú rovnaké pre všetkých a mňa napríklad veľmi fascinovali tie rozličné odpovede, hej, že v podstate jedna otázka a x ľudí má úplne iný názor na bežné veci, hej, a nie len na tieto psychické problémy. Čiže to bolo také obohacujúce pre mňa. A určite aj som trošku tak zahodila ten ostých, hej, lebo však áno, ja mám vyštudovanú žurnalistiku, ale nerobila som nikdy podobnú prácu. Čiže aj z tohto hľadiska určite už nemám taký ten blog, že niekomu napísať alebo niekoho osloviť, že vieš čo, píšem knihu, nechceš sa zapojiť. Hej. Čiže toto bolo super pre mňa. No a čo sa týka tej negatívnej stránky, tam musím povedať, že tí ľudia fakt, akože každý jeden sú fakt, že skvelí ľudia, majú ťažké príbehy za sebou a občas, ako, ono to nie je ani že negatívum, ale bolo to náročné v tom zmysle, že keď treba niekto má takúto a takúto poruchu, tak nie vždy je v tej dobrej kondícii na nejakú komunikáciu ohľadne tej knihy, alebo pokiaľ sme, ja neviem, sa dohodli, že rozhovor bude ja neviem, pripravený vtedy a vtedy, tak nebol, lebo ten dotyčný mal nejaké problémy zasa a toto všetko bolo treba akceptovať, rešpektovať. A ako bolo to náročné z toho dôvodu, že ja sama teda mám OCD a chcem mať všetko po poriadku a bolo to také dosť pre mňa, ako by som to povedala, náročné všetko dať dokopy. A potom vlastne začali tie odpovede prichádzať postupne od jedného od druhého a mala som z toho chvíľu taký chaos a potom som si to nejako utriedila a vlastne urobila z toho celok. Ale ako áno, bolo treba s týmito ľuďmi aj trošku tak citlivo určite jednať, aby teda to nebolo tak, že dobrý deň, máte záujem, hotovo. Čiže chcela som to tak akože aj z tej ľudskej stránky, aj keď neviem, či sa mi to vždy podarilo, proste odprezentovať tie svoje myšlienky tým ľuďom tak, aby teda sa ich buď nedotkli, alebo niečo podobné. Čiže ja dúfam, že všetci pochopia, že je to proste náročný proces a teda, že na konci ten výsledok stojí za to. Takže ja im v prvom rade akože ďakujem, že vôbec mali odvahu a ochotu sa zapojiť a keď to bolo ako náročné, tak ja som veľmi rada za to. Takže ďakujem. Hovoríte, že ako by som dozrela trochu a ešte tam je. No, tak určite áno, toto, že v podstate v rámci tejto práce a literatúry ako takej som nazrela do takého iného súdka, že nie je to, že píšete nejaký text a všetko ide z vašej hlavy, ale naučila som sa vlastne pracovať aj s tými informáciami, možno, že rozlíšiť, čo je vhodné napísať, čo už nie je vhodné, čo už je za čiarou. A mne to určite ako dalo aj to, že tí ľudia ma nejakým spôsobom podporili v tom, že je to skvelé, čo robíte. Napríklad môj psychoterapeut, v zhodou okolností včera som mala sedenie, tak som mu niesla knihu a on vlastne písal aj úvodné slovo do tejto knihy, tak mi povedal, že je to ako fakt, že kus práce a ja viem, že tá kniha nemá 300 strán, nie je to proste nejaké moc rozsiahle, ale teda ja som rada, že to niekto takto hodnotí a mne to vlastne dalo hlavne to, že ja som spokojná s tým, že sa o tom hovorí, s tým, že ľudia na to reagujú tak, ako reagujú a že v podstate nikto ma za to nejakým spôsobom nenapáda. Akože áno, sú ľudia, ktorí majú rozličné reakcie, ale hovorím, že čo sa týka mňa, tak vlastne všetci sú 100% za to, aby teda sa takéto treba diela vydávali alebo aby sa o tom hovorilo. Takže takto ma to svojím spôsobom obohatilo aj o to, že naozaj netreba na ľudí pozerať len ako na povrch, hej, že čo vidíte, ale ako fakt, že proste niektorí ľudia, ktorých poznám x rokov, tak ja som netušila absolútne, že sa niečo takéto im deje, čiže to ma ako fakt, že šokovalo, ale svojím spôsobom, znie to síce hrozne, ale svojím spôsobom ma to
potešilo v tom zmysle, že všetci vedieme ten svoj nejaký boj, že teda nie som v tom naozaj sama, alebo tí ľudia v tom nie sú sami. A to je vlastne to, čo chcem aj povedať tým čitateľom, že keď si tú knihu prečítajú, tak nebudú vidieť mňa, ale tú verejnosť, hej, ktorá sa tam zapojila a povedia si, že aha, no tak aj tento má schizofréniu, tak nie som v tom sám, hej. Čiže to je vlastne to primárne, čo ja tam chcem odovzdať. Presne, toto mi aj napadlo, že taký ten odkaz, že nie ste sami, a tu som aj ja, ale tu sú aj ďalší ľudia, ktorí nevystupujú možno tak verejne ako ja, ale tu sú, pozrite si, možno pomôže. Tá najväčšia odozva sú ľudia, ktorí si prechádzajú niečím podobným, to určite áno, ale potom sa našli aj ako ľudia, x ľudí, ktorí treba mi písali, že no, tak nemal som ako problémy, ani nemám, ale môj otec má, moja sestra má, môj priateľ má a teda vďaka tomu, že som si prečítal túto knihu, som treba pochopil, že čo prežíva ten druhý človek. Hej, že predtým napríklad ja nezazlievam nikomu, že nevie, čo je OCD. Hej, proste keď ho nemá, tak ako nemá dôvod sa ním nejako zaoberať alebo ho riešiť, ale chcela som, aby vznikla aj taká väčšia tolerancia, že aha, tak aspoň predstava, lebo v tej mojej knihe predošlej tiež nie je úplne všetko o tej chorobe, nie je tam úplne všetko, čo som zažila, čo to obnáša. Chcela som tam informovať ľudí o tom, že ako to vyzerá, čo sa tomu človeku deje, v akom je rozpoložení a vlastne v prvom rade pre tých ľudí, ktorí nemajú tento problém, tak som im vlastne chcela povedať, že rešpektujte tých, ktorí to majú, lebo naozaj to nie je jednoduché. Naozaj to netreba brať na ľahkú váhu a nejakým spôsobom bagatelizovať a zovšeobecňovať, že však to už má dneska každý druhý, lebo pokiaľ ten človek fakt to sám nezažije, je to otrepané, ale je to fakt pravda, že jednoducho to nepochopí. Ale môže sa k tomu aspoň priblížiť a teda môže mu to pomôcť v tom, že keď má napríklad niekoho blízkeho, kto má takéto problémy, tak bude voči nemu viac empatický napríklad, hej, alebo viac citlivý, alebo s ním bude opatrnejšie komunikovať, alebo sa mu to si bude snažiť byť oporou. Čiže to bola to skupina ľudí, ktorí majú buď blízkosti niekoho, alebo teda vôbec nemajú s tým skúsenosť. A aj takíto ľudia mi písali, že viete, čo, že super, že je to určite užitočné, lebo to, že tí ľudia teraz nemajú problémy, neznamená, že ich nebudú mať o niekoľko rokov napríklad. Hej. Ja teda nechcem povedať, že určite všetci, ale proste to, čo sa okolo nás deje, to je úplne že šialené, hej, povedzme si. A myslím si, že v tomto svete, v ktorom žijeme, tak to bude pribúdať stále tieto problémy, ale možno tým ľuďom pomôže, už keď treba prídu do toho štádia, že aj im sa niečo bude diať, že už sa o tom viac hovorí a je nejaká literatúra dostupná o tom a už to nie je fakt také tabu, ako kedysi, proste za zatvorenými dverami sa všetko riešilo a podobne. Takže toto bola tá skupina ľudí, no a vlastne tí, ktorí majú takéto problémy, sa s ním absolútne akože stotožnili s tou knihou. A niektorí z nich, ktorí mi písali reakcie, tak sa aj zapojili. Takže hovoríme, že svet je šialený, fakt je hektický a nejde mi vôbec si ani predstaviť, že aký potom je pre tých ľudí, ktorí nejaký problém majú. A ja sa chcem opýtať, že čo robiť, aby ten svet bol trošku menej pre nás osobne každého šialený? Viete čo, ja si myslím, ako nie som odborník, ale z vlastných skúseností mne v podstate pomohlo, že som ako keby vyfiltrovala také tie úplne negatívne správy, ktoré treba idú z médií alebo proste aj z hľadiska osobných nejakých vzťahov, pokiaľ s niekým mám nejaký konflikt, tak proste snažím sa ho čím skôr vyriešiť, aby to tam nejako nebublalo a proste nenabalovalo sa. A čo sa týka nejakých možno činností, ktoré mne osobne v tomto pomohli, tak buď teda nájsť niekoho, s kým sa o tom môžete porozprávať, o tom, že máte stres alebo proste prechádzate nejakým ťažším obdobím. Čiže mať pri sebe ako ľudí, ktorí, poviem to tak, že ktorí za to stoja, hej, a teda vedia stať pri vás za každých okolností. A potom ja sa snažím, ja som si vytvorila taký svoj paralelný svet, hej, že v podstate keď prídem domov, zatvorím dvere, tak snažím sa venovať teda činnostiam, ktoré mi vracajú späť tú energiu. Čiže ako u mňa určite viete, že teda je to malovanie,
Občas sa venujem meditácii, nejakým možno stretnutiam s blízkymi ľuďmi, lebo je to v podstate uvedené aj v tej predošlej knihe, že ja nemám, alebo nie, že nemám, ale mám trošku, mám, mám trošku problém s tým, že keď som vo veľkej skupine ľudí, napríklad pracovne, alebo teda nejaké možno rodinné príležitosti, tak ja sa tam necítim úplne komfortne a pre extroverta je to niečo, čo mu dobíja tú energiu. Ja keď prídem domov z takéhoto stretnutia, teda pracovného alebo rodinného, tak ja som vyčerpaná. Hej. Čiže ja potrebujem to nejakým iným spôsobom si vykompenzovať. Takže ja sa venujem tej kreatívnej činnosti, tvorivej. A teda, ako som spomínala na začiatku, tak tie informácie, ktoré k nám idú zo všetkých smerov, či už, ja neviem, rádio, alebo televízia, alebo proste printové médiá, tak ja selektujem tie informácie, ktoré budem teda príjmať a ktoré nie a ktoré si budem pripúšťať. Hej. Čiže ja stále som v tom štádiu, že keď proste počujem alebo vidím, že čo sa deje, tak vždycky ma to zasiahne veľmi, ale potrebujem proste nejaký čas na to, aby som si to proste spracovala, zaujala k tomu nejaký postoj a proste ide sa ďalej, no, čo iné nám dostáva. Moja otázka je, ako to robíte? Viete poradiť ľuďom napríklad, lebo viete, však zapneme si, neviem, Facebook, toto, hento a s tým na nás sa valia tie informácie. Ako si pomôcť? No, toto vlastne mňa učili v škole na žurnalistike, že vlastne to sa volá mediálna gramotnosť a je to vlastne schopnosť nejakým spôsobom sa naučiť selektovať tie informácie, ktoré budem pokladať za pevnú mincu, alebo teda nie. Ja osobne si myslím, že na tých sociálnych sieťach je to fakt, že extrém v niektorých situáciách, treba čo sa týka nejakých komentárov na proste spoločenskú situáciu, alebo ja neviem proste akú. Je to proste niečo, čo aj tí ľudia by si mali uvedomiť, že ako, všetci si myslia, že ich nikto nepozná, že však dobre, veď napíšem si, čo chcem a ako nejakým spôsobom sa tam uspokojím na niekom, hej, ale ako toto ja v podstate absolútne akože ignorujem, ja toto proste neberiem. Ja keď mám na niečo nejaký názor, tak dobre vyjadrím ho, ale nie som za každú cenu ten človek, ktorý sa všade potrebuje podpísať, všade sa potrebuje prezentovať. A takisto, čo sa týka tých sociálnych médií ako takých, tak ja som v podstate v tom štádiu, že vyslovene príjmam také informácie napríklad ohľadne umenia, ohľadne literatúry, ohľadne nejakej spoločenskej situácie, áno, ale nie v takej miere, hej, ako treba z niektorí, čo v podstate iba vyhľadávajú nejaké senzácie, len aby teda tam mohli prispieť svojim možno nie úplne kvalitným obsahom alebo názorom. Čiže ja sa snažím primárne sústrediť na to, že keď napríklad vidím nejakú, ja neviem, správu politickú, tak dobre, prečítam si, ale nepotrebujem za každú cenu tam niekoho urážať alebo sa nejako tam uspokojovať na niekom, čo proste mne teda to prípada úplne akože nevhodné. A keď napríklad vidím stránku, kde sú literárne diela alebo umelecké, tak to je niečo, čo mne dáva tú energiu pozitívnu a skôr sa snažím teda nejakým spôsobom sústrediť na to. Čiže neotváram si, nekliknem si na každý článok, ktorý vidím, len proste preto, že je tam 1200 komentárov a len preto, že je to nejaká senzácia. Čiže a takisto aj v tej televízii, keď treba pozriete len správy večer, tak z tých x informácií, ktoré tam sú, tak možno dve sú pozitívne. Takže aký to môže mať vplyv na nás ľudí, určite nie pozitívny, takže niekedy vyslovene to vypnem a idem preč. Proste nechcem nasávať takéto informácie a akože tam sú aspoň svojím spôsobom relevantné, aj keď nie úplne všade, ale na tých sociálnych sieťach tam naozaj je už možné všetko a ľudia už prekračujú proste tú mieru toho, čo by sa malo a čo nie. A to sa týka napríklad aj mňa, osobne ja teraz nehovorím o nejakej situácii, ktorá tu je, ale
Ja keď som napísala tú prvú knihu, tak som spomínala, že 99% komentárov bol super, ale proste našli sa aj takí, ktorí vyslovene, že mi písali vulgarizmy a proste vyhrážky a nejaké sexuálne návrhy, čo je úplne, že extrém, hej. Takže sú aj takíto ľudia. A otázne je, že či sú to ľudia, ktorí bežne stretnete a tvária sa, že sú slušní a teda nejaký usporiadaný a potom vlastne majú potrebu takto na sociálnych sieťach si niečo kompenzovať. Asi si myslím, že takíto ľudia majú problém sami so sebou, hej, a potrebujú preto nejakým spôsobom sa vyjadrovať ku všetkému alebo proste niekoho napádať alebo urážať. Ja hovorím, že ja aj tieto komentáre, ktoré som dostala, pretože aj môj muž mi hovoril, že keď spustím reklamu, tak musím rátať aj s niečím takýmto, tak ja som absolútne proste vymazala, zablokovala, dovidenia a ďalej som sa tým vôbec nezaoberala. Hej, čiže netreba si brať proste všetko osobne a keď človek ide s kožou na trh, tak musí rátať s tým, že nie každému vyhovie, hej, ale dá sa to povedať aj inak, takže toľko k tomu. A pomáhajú napríklad vôbec na to nejaké zahrabávanie seba sa, tie nastavenia, ktoré sociálne siete ponúkajú, alebo aj tak tam vyskacujú tie sponzorované reklamy a tak a vidíte všeliko. Áno, viete čo, áno, akože ja som sa s týmto stretla, ja nie som zas v tomto nejaký taký extrémny typ, že teraz hneď okamžite každého zablokujem, keď mi napíše niečo negatívne, ale skutočne tieto vyjadrenia, ktoré treba aj ja som zažila, alebo proste niekto iný, tak myslím si, že najlepšie je proste vôbec nereagovať, zrušiť to celé a proste ďalej sa tým absolútne akože nezaoberať, lebo viete, takí ľudia najviac kritizujú, ktorí vlastne sami nič netvoria. Hej? Takže ako myslím si, že to teraz nie je útok na tých ľudí, ale... Áno, ale všeobecne je taká známa pravda. Áno, áno, presne tak, ale hovorím, že áno, pokiaľ vyslovene, že mi niečo vadí, že tam stále na mňa vyskakuje nejaká proste reklama na niečo, čo ma nezaujíma a je to pre mňa už obťažujúce, tak áno, proste zablokujem si to a hotovo. Vidím, že malba je nejako stala sa primárnou, tak sa rozbehla. Na začiatku bolo také, že vyskúšam to a uvidím, čo mi to dá a teraz je to poriadne dynamické, sú tam obrazy, ale boli aj nejaké súťaže, tak ako tieto chodníčky maliarské dnes vyzerajú. No, super, to sa teším, že ste sa spýtali, lebo vlastne, ako som spomínala v tej predošlej knihe, tak vlastne v rámci tej svojej terapie, alebo teda liečby, ktorú som začala, keď som mala tie najhoršie stavy, tak vlastne súčasťou tej terapie bola aj malba. A ja som začínala vyslovene s tým, že chcem sa upokojiť pri tom, chcem proste dať zo seba niečo von, ale ako vôbec som nerozmýšľala nad tým, že z toho niečo bude. Ja som vlastne skúšala malovať, keď som mala možno 13 rokov, proste najskôr akryl, potom olej a proste všetky možné techniky som skúšala, ale proste nejako som v tom nepokračovala a musím povedať na začiatok, že ja som veľmi vďačná za tie svoje problémy, lebo keby som ich nemala, tak ja by som sa asi k tomu zasa nedostala. Hej, že potrebovala som niečo prezentovať a nejakým spôsobom vyventilovať tie svoje pocity a emócie. A vlastne toto sa stala taká forma, ktorá mne vyhovuje a je to vlastne individuálna práca, mám kľud, v podstate je to veľmi také voľné a slobodné, taká slobodná činnosť, že viete si tam fakt, že čokoľvek namalovať alebo teda dať na ten obraz, na to plátno. A ako som spomínala pri tom našom prvom rozhovore, tak ja som začínala s akvarelom pred tými 3 rokmi, 2,5 roka zhruba je to. A to boli také v podstate obrázky, že dobre, akože som spokojná s tým všetko, ale určite by to nebolo na nejakú výstavu alebo niečo podobné. No a ja sa musím priznať, že ja som v tomto bola taký trošku, nie že nevzdelaný človek, ale bola som toho názoru, že napríklad abstraktné malby pre mňa nie sú umenie. Hej, to sa akože priznám, že proste ja som vždycky si myslela, že to je tá najjednoduchšia vec, ktorá môže byť a týmto sa vlastne chcem ospravedlniť všetkým autorom, ktorí malujú abstrakty, lebo dnes ich malujem aj ja. Že v podstate naozaj to nie je jednoduché a je to veľké umenie. Teraz nehovorím o svojom alebo vo všeobecnosti. Že naozaj ako ja som sa k tomu dostala tak, že skúšala som s tým akvarelom také niečo neúplne konkrétne a mňa najviac nakoplo to, že našla som na internete súťaž,
ktorá je vlastne taká, by som povedala, celkom prestížna na Slovensku. Súťaž sa volá Výtvarné spektrum a ja som tedy v podstate predtým ani nevedela, že niečo také existuje, ale môj muž sa ma spýtal, že či tam nechcem niečo poslať. A no tak to určite nie, to ako v žiadnom prípade. Ale potom som si povedala, že možno, že aj áno, ale to, čo som už namalovala, to nie, že skúsim niečo iné. No, namalovala som prvé 3 abstrakty vo svojom živote. Poslala som ich do súťaže a vlastne som získala ocenenie, takže ako bolo to fakt nečakané. A táto súťaž vlastne je trojstupňová, čiže vyhrala som zatiaľ, získala som ocenenie zatiaľ v regionálnom kole, to krajské zatiaľ nebolo vyhodnotené, ale tak či tak je to pre mňa obrovský úspech a taká tá motivácia, energia znovu v tom ako pokračovať. Prvé 3 abstrakty v živote a ono to výborne pochodilo, že nejako poďme do toho a dajme sa prekvapiť, alebo tak nejako. Áno, tak nejako to bolo a vlastne keď som malovala tie prvé 3, tak mala som taký pocit také voľnosti a proste tá kreativita úplne, že prekypovala a toto som napríklad nedosiahla pri malbách, kedy som malovala niečo konkrétne, hej, že v podstate nemohla som sa tak ako keby odviazať, tak nejako kreatívne vybúriť. A ako veľmi, veľmi to na mňa zapôsobilo, že vlastne takýto vplyv to má na mňa a že som taká viac uvoľnená, takže vlastne som si povedala, že skúsim takto a ja som vyslovene bola akože v šoku, lebo ja som na tom vyhlásení výsledkov nebola, lebo som bola odcestovaná a ako v podstate to aj svedčí o tom, že ja som nečakala nič, že ja som proste išla preč a teraz zrazu, že ocenenie. No a predseda poroty fakt ako fundovaný maliar, ktorého fakt obdivujem a je to môj veľký vzor, tak vlastne ten mi potom asi odkázal, že fakt akože skvelá práca na to, že je to vlastne môj debut, čiže to bolo niečo, čo som absolútne, že nie, že nedokázala poňať, ale pochopiť, že vlastne takéto niečo, ako ja prvýkrát som takéto niečo skúšala, takže to ma tak nakoplo pokračovať v tom a teraz vlastne vyslovene sa venujem už len abstraktom. A posledné 2 mesiace som k tomu pridala aj akrylové malby, čiže už nie len akvarel, ale aj akryl. Mnohí ľudia vlastne ten abstrakt nevnímajú ako umenia, neraz povedia, že tak toto tam hodil pri farby, nalial, vylial, neviem, štecom tam niečo načmáral a teraz, že to umenie, že nakresli tým tvár, dom, strom. Toto práve, že ste povedali, že ako sa ten váš názor menil, tak to využijem sa opýtať, že čo sa stalo, keď sa zmenil ten názor a vlastne viete teraz povedať, že áno, aj ten abstrakt je umením? Áno, viem určite. Ako som v podstate spomínala, ja som, neviem, možno, že som mala nejaké iba čiastkové informácie, alebo som to nejakým spôsobom až tak veľmi nesledovala, ale ako naozaj, že samozrejme sú abstrakty, ktoré naozaj sa mi nepáčia a sú proste pre mňa, neviem, nemajú výpovednú hodnotu, ako by som si predstavovala, ale potom sú aj také, ktoré vyslovene, tam ani nejde o to, že čo tam je na tom obraze, ale akú emóciu u vás vyvolávajú tie farby, alebo proste tá kompozícia, alebo štruktúra, alebo proste takéto tieto veci. A ako hovorím, že ja veľmi veľa abstraktov, ktoré som si myslela, že ľavou zadnou za 2 hodiny sa mi vôbec nepodarilo a proste to putovalo rovno do koša, takže ako nie je to úplne ľahké, ale hovorím, že v tomto momente, keď som malovala tie prvé 3, tak som pocitila taký ten prílev energie a takú tú spokojnosť, že fúha, že však tam vlastne nič konkrétne nie je, ale vypoveda to o niečom, chcem tým niečo povedať, ľudia to chápu, čiže toto bol taký ten zlomový okamih, keď som naozaj prehodnotila tento svoj názor a povedala som si, že no tak už budem opatrnejšia s takýmito vyjadreniami, že abstrakt nie je umenie, lebo je fakt veľmi veľa ľudí, ktorým sa to páči. Ja som napríklad tiež si nemyslela, že ich toľko a keď som napríklad ukázala niektorým známym alebo ja neviem, kolegyňam alebo proste aj ľuďom, že teda na sociálnej sieti, tak veľmi veľa aj písalo, že krásne a teda, že sa im to páči a nemyslela som si, že to tak je, ale proste zjavne to funguje a treba, keď si predstavíte nejakú možno modernú domácnosť, tak tam sa v podstate nehodí nejaká možno krajinka, hej, ale tam sa skôr hodí ten abstrakt, alebo v rámci minimalizmu a minimalistického bývania proste biela stena, farebné
obrazy. Ako mne sa to veľmi páči, ja hovorím, že je to vkusné pre mňa a teda teraz hovorím všeobecne o tom abstrakte, nie o tých mojich obrazoch, lebo to musia posúdiť iní, takže zmenil sa môj názor určite. A ešte, čo som vlastne chcela povedať, čo je taký môj postreh, ten abstrakt vám povie viacej, keď poznáte názov. Hej? Že keď napríklad vidím nejaký obraz a teraz je tam x farieb a vôbec neviem, čo to je ani čo to má predstavovať, tak ten stručný popis alebo ten názov jednoslovný mi to hneď napovie. Hej. Čiže tam je to dôležité naozaj, že to aj čítať, že proste aký je to obraz, o čom to má byť a tak ďalej, lebo tam je x možností, ako si to môžete vyložiť. Hej. Takže aj vlastne moja rodina mi povedala, že aha, že tento obraz je celkom pekný, a potom som mi povedala, že ako sa volá, že veď áno, no super, ešte, že si mi to povedala, lebo už teraz tomu rozumiem. Ja milujem aj krajinky, hej, ja milujem aj portréty, proste všeobecne. Ja mám veľmi rada napríklad impresionistov francúzskych, hej, že to proste bolo obdobie, ktoré teda mne je najbližšie aj z hľadiska tej farebnosti a podobne. A nemôžem povedať, že teraz už nebudem nikdy malovať krajinky ani nič podobné, ale ako, cítim takú väčšiu voľnosť pri tej abstrakcii, takže sa mi tak viac páči. Ono, aj keď človek o tom nič nevie, tak ako prvé a najdôležitejšie je fakt, že skúsiť to. A myslím si, že každý, aj keď niektorí o sebe hovoria, že treba nemajú kreativitu alebo proste nemajú umelecké sklony, tak ja si myslím, že každý ten človek má v sebe niekde možno, že hlbšie skryté nejaké emócie, ktoré potrebuje vyjadriť, alebo určitú mieru kreativity určite každý z nás má, čiže aj keď nie, tak si, ja neviem, na začiatok nájde možno nejakú predlohu, hej, alebo proste niečo a nemusím maľovať z hlavy, nemusím vymýšľať, ale ako pre mňa to je fakt, že zásadná pomôcka pri teda riešení aj týchto problémov mojich psychických, aj v rámci relaxu. Hej. Čiže je to úplne, že v podstate super. Ja chápem, že ľudia, ktorí sú spoločenskejší, tak radšej idú niekam do spoločnosti a nebudú doma sedieť a malovať za zatvorenými dverami, ale ako pre tých, čo to fakt, že chcú skúsiť, tak určite by som odporúčala. A vždycky je tam potom priestor neskôr si niečo naštudovať alebo treba zistiť, že ktorá technika mi vyhovuje. A ako pre mňa, teda osobne ako pre umelca, je ten pocit na nezaplatenie, keď sa mi niečo podarí a vidím to svoje dielo, viem to uchopiť, že aha, tak tu je to ako podobne s tou knihou, že vidím nejaké výsledky tej svojej práce a teraz keď to ešte sa dostane k ľuďom a niekto to zhodnotí, že teda sa mu to páči, tak to je proste pre mňa niečo, čo vlastne primárne, prečo to aj robím, hej, okrem toho, že je to pre mňa forma terapie. Takže určite by som odporúčala, nech to skúsia. Ale ja by som asi chcela povedať ľuďom, aby skutočne rozmýšľali nad tým, že čo robia a čo hovoria. Aby boli jeden k druhému viac proste empatickí a tolerantní. Hej. To je pre mňa extrémne dôležité aj z hľadiska tých teda, psychických problémov alebo psychického zdravia. A takisto všeobecne proste určite by sa nám žilo ľahšie, keby aj ľudia, ktorí majú iný názor na niečo, jeden druhého nenapádali a proste nejakým spôsobom neurážali a nedehonestovali, lebo to sa proste do kultivovanej spoločnosti nehodí. Hej, čiže to je všetko.